Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Geometria kvetov. Trénuj používanie prsteňa kvetov. Ciele: nakresli kružnicu so stredom v červenom X. Nakresli štvorec so stredom v bielom X. Tu máme tie X-ka. Potom nakresli, čo sa ti páči. Funkcie na kreslenie máme pripravené. Tu máme definíciu funkcie nakresli kružnicu. X, Y sú súradnice stredu a toto je polomer. Začíname od uhla 0. Tu si nastavujeme počas presunu to, aby hrdina počas toho presunu nevytváral kvety a potom ten uhol budeme meniť až po 360 stupňov, čiže v radiánoch po 2 pi. No a už by vám malo byť jasné, ako sa kreslí kružnica, ale zopakujeme si to. Tu máme jednotkovú kružnicu, čiže kružnicu s polomerom 1. Máme nejaký bod na tej kružnici, ako určíme jeho súradnice. Máme tu pravouhlý trojuholník, takže môžeme použiť sinus, kosinus. Kosinus nejakého uhla je pomer priahlej strany a prepony. Prepona je 1, takže vlastne kosinus alfa sa rovná priahlej strane. Takže táto zelená čiara to je kosinus alfa. A podobne pri sinuse platí sinus uhla alfa sa rovná pomer protiahlej strany ku prepone. Prepona je 1, takže sinus alfa sa rovná protiahlej strane. Takže tento bod B má súradnice kosinus alfa a sinus alfa. To platí pre polomer 1. Keď máme nejaký iný polomer, tak tú hodnotu kosinusu alfa a sinusu alfa vynásobíme tým polomerom. Ale stále máme stred bode 0, 0. Keď budeme mať iný stred, tak ten stred ešte pripočítame k tomu. Hrdina sa potom na tie vypočítané súradnice vydá. Tu mu nastavujem, aby vytváral tie kvety a uhol zvyšujeme o 2 desatiny radiánu. Máme pripravenú aj funkciu na kreslenie štvorca. A to funkcia tiež je nastavená tak, aby to x, y bol v stred toho štvorca. A toto je vlastne dĺžka strany štvorca. Pri presune najskôr vypneme vykreslovanie kvetov a nájdeme si polovicu vzdialenosti medzi vrcholmi. No a začneme kresliť v ľavom dolnom rohu. Pretože 0, 0 je o ľavom dolnom rohu, x rastú takto, y rastú do výšky. Takže keď od tohto stredu odčítame polovičku dĺžky strany a ešte sa posunieme aj polovičku nižšie, tak začneme vlastne kresliť v ľavom dolnom rohu. Potom sa presunieme do pravého dolného rohu, potom do pravého horného rohu, pretože sme nezmenili stĺpec, tu je tá istá hodnota, len sme zmenili riadok. Potom sa presunieme do ľavého horného rohu, tam je ten stĺpec menší o polovicu dĺžky strany, riadok sa nemení a nakoniec v tom istom stĺpci sa presunieme späť do ľavého dolného rohu. Tu máme dokonca určené aj tie body, pozičné objekty. Tu si máme vyberať farbu. Farbu si vyberáme pomocou metódy nastav farbu kvetu. Nastavíme si tú farbu na červenú. A ideme kresliť kružnicu s polomerom 10 okolo červeného X. Takže zavoláme túto funkciu. X bude
x-ová vlastnosť tohto objektu červené x. No a dostaneme sa k nej tak, že napíšeme meno objektu x, potom napíšeme meno objektu a y-ová vlastnosť a polomer má byť 10. Opäť si máme zvoliť farbu. Zvolíme si žltú. Máme na si štvorec so stranou 10 okolo bieleho x. Štvorec so stranou 10 a okolo bieleho x. Takže musíme získať prístup k týmto dvom vlastnostiam, k 44 a 36. 44 je hodnota vlastnosti x a 36 je hodnota vlastnosti y. Takže objekt a vlastnosť x. Objekt a vlastnosť y. No a teraz si môžeme nakresliť, čo chceme. Tak opäť si zvolíme farbu. No a tento raz si zvolíme náhodnú farbu. Vtedy použijeme tento argument. Náhoda. No a nakreslíme kružnicu. Takže použijeme toto. Len teraz si môžeme zvoliť ľubovoľný bod. Zvolíme si bod niekde tu. 57, 26. 57, 26 a dáme nejakú menšiu kružnicu. 6. Takže najskôr kreslíme červenú kružnicu, potom by mal nasledovať žltý štvorec a nakoniec rôznofarebná kružnica. Všetko funguje ako po masle. Ak si kvetový umelec, skús úroveň horské kvety.